Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa grafickému jazyku Scratch. Možno ste si všimli, že jedným jablkom môžeme zostreliť viacej duchov. Ukážeme si to, ale najskôr spomalíme rýchlosť strely na 3. Spustíme si našu hru a presunieme duchov tak, aby boli pod sebou. A teraz vystrelíme to jedno jablko. A vidíme, že jedno jablko nám zabije všetkých duchov. Toto nechceme. Chceme, aby jablko mohlo zabiť iba jedného ducha. Tak. Program môžeme upraviť tak, že pre to naše jablko, ktoré vlastne predstavuje strelu, preto ho aj premenujeme na strelu, a pre ducha, ktorý predstavuje terč, všimneme si, že sa to pomenilo aj v našom programe. Takže ideme na tú našu strelu a chceme, aby sa to jablko posúvalo, pokiaľ dojde na okraj, alebo pokiaľ narazí na ducha. Využijeme tu operátor alebo. A teraz to zmeníme. Takže dotýka sa okraja alebo dotýka sa terča. To znamená, ako náhle trafí jablko terč alebo sa dostane na okraj, iba do tej doby sa bude pohybovať, inak sa vráti na pozíciu tej magickej paličky. Aj to môžeme zmeniť, dáme to. Magická palička predstavuje naše dielo. Takže spustíme si to znovu a znovu umiestnime tých duchov pod seba. Premiestnime naše dielo Blood has been spilled pod nich. A nefunguje nám to. Je to taká dosť ťažko odhaliteľná chyba. Musíme zmeniť ešte jednu vec. Pozrieme si na náš terč. Ten terč, jeho klon sa zmaže vtedy, keď do neho narazí strela. Ale to zmazanie prebehne tak rýchlo, že na to nestačia zareagovať iné skripty, ani ten skript tej strele, ktorý zisťuje, či sa naša strela nedotýka terča. Takže musíme tam dať nejakú minimálnu dobu čakaciu a čakanie nájdeme medzi ovládaním. Takže skôr ako zmažeme ten klon, dáme šancu aj iným skriptom, aby zareagovali na tú udalosť, že strela sa dotkla terča. Dáme to takto, spustíme si to znovu a umiestnime si tých duchov pod seba. Presunieme naše dielo a vidíme, že teraz zabíjame dielom iba jedného ducha. Takže si trocha upravíme ovládanie, aby sme mohli otáčať naše dielo inak, len nie týmto spôsobom. Takže si dáme skript alebo scenár pre naše dielo a pridáme tam, aby sa to naše dielo natočilo smerom ku kurzoru myši. Takže spustíme si znovu hru a teraz môžeme otáčať dielo kurzorom. A ešte zvýšime tú rýchlosť na pôvodnú hodnotu. Mali sme tu 10. Končím túto lekciu, kde sme upravili našu hru tak,
aby jedno jablčko mohlo zabiť iba jedného ducha. Blood has been spilled this night.